Dobrý deň, ja vás srdečne zdravím v dnešných výkladoch kariet a dnes som sa rozhodla urobiť tému, aké sú jeho túžby a strachy v rámci vás. Po čom človek, na ktorého si myslíte, váš partner, alebo jednoducho, no, človek, osoba, na ktorú myslíte, po čom túži ohľadne vás a čoho sa bojí, áno? Takže ideme sa na to pozrieť. Ja som si pre vás ako vždy pripravila tri balíčky, tri skupinky. Takže toto je číslo 1 pod touto flaštičkou. Náhodne vybraná karta veľkňažky, takže toto je jednotka, ak vás to tam najviac ťahá. Toto je dvojka, áno, toto sú takí fialoví motýlici. A tuto máme kartu k tomu, ktorú som vybrala a toto je trojka, to sú takí zeleno-rúžoví motýlici a máme tu SMEčov obrátenie. Takto. Takže ideme sa pozrieť na človeka, ktorého máte na mysli a ideme sa pozrieť, aké sú jeho túžby a strachy v rámci vás. Uvidíme sa pri vašom balíčku. Tak, ahojte a vítajte. Môj balíček číslo 1, to je výklad pre všetkých a pre všetky z vás, ktorí ste si vybrali túto prvú skupinku. Takže poďme sa pozrieť, aké sú túžby a strachy človeka, na ktorého myslíte. Môže to byť váš partner, alebo jednoducho môže to byť človek, s ktorým ste sa zoznámili, ktorého možno ani tak dobre nepoznáte. Je to v podstate jedno, aký je váš vzťah, ale ideme sa pozrieť na to, po čom tento človek túži v rámci vás a čoho sa bojí. Ja by som si ešte ukradla malú minútku, predtým než začnem vykladať a chcela by som vám poďakovať za vašu priazeň, za to, že ma kontaktujete túto, za to, že ma kontaktujete na maili, na Instagrame, za to, že mi svoju priazeň prejavujete. Ďakujem vám za všetky lajky, aj za všetky komentáre, za to, že ma pozeráte. Naozaj si to veľmi cením a vážim. Určite ma veľmi zaujíma, čo si myslíte napríklad aj o tomto výklade, prípadne ak máte nejaké námety na tému, sem s nimi. Som tomu samozrejme otvorená, lebo ma zaujíma, že čo by ste chceli vidieť možno na mojom videokanáli. Ja mám stále, tuto mám moje kartičky s odkazmi, ktoré sú stále v predaji, tak v prípade, ak máte záujem, môžete si ich stále objednať. Tých kartičiek s odkazmi je rovnaký počet, ako je tarotových kariet. To znamená, že oni v podstate odrážajú tie tarotové karty, preto k ním dostanete aj také popisky, že ktorá kartička s odkazom reprezentuje ktorú tarotovú kartu, ale v podstate vôbec nemusíte vedieť, čítať tarotové karty. Tieto kartičky s odkazmi slúžia na to, aby vám pomohli nejakým spôsobom naladiť sa na osobu, na ktorú myslíte a čo by vám tento človek odkázal práve teraz, keby mohol. Aj dnes ich použijem inak, lebo sa nám hodia. Takže toľko k tomu a ideme sa teda pozrieť na túžby a strachy človeka, na ktorého si myslíte práve teraz. Tak, ja ako vždy si najskôr vytiahnem karty na stôl. Potom vám poviem k tomu bližšie, takže máme tu dva meče, máme tu jeho, to je osoba, na ktorú myslíte. Je tu reprezentovaný v stabilnej energii mincovej, to znamená, že áno, tie mince tak nejak očividne k nemu patria. A ideme sa teda pozrieť, po čom túži ohľadne vás osoba, na ktorú si myslíte práve teraz. Tak, po čom túži a čoho sa bojí ohľadne vás? Máme tu 9 mečov, máme tu 4 palice, máme tu kartu súdu, zaujímavé, kartu dvoch mečov, tu máme druhýkrát. Blázon a svet. Ja si pomôžem aj s týmito Lenormand kartičkami, tie sú také vždycky veľmi, by som povedala, užitočné. Dobre, máme tu kartu ryby, mraky. Máme tu strom. Takto. Pre mňa jednoznačne, keď tak si ešte dotiahnem, ale pre mňa jednoznačne rozprávame sa tu o človeku, ktorý túži po stabilite. Áno. Je tu reprezentovaný ako kráľ minci. To znamená, že jedna z jeho najväčších životných túžob, ktorá súvisí s vami, je taká, aby sa tá situácia s vami urovnala. Áno. Tuto je veľká naozaj túžba po pokoji, harmónie, po kľude.
až by som povedala, preto vlastne ten človek, my sme začali kartou dvoch mečov, ktorá je karta bloku. Lenže ono, to je presne ten stav, kedy ten človek jednoducho túži po pokoji. Áno, tie dva meče naozaj v tej karte je kus pokoja, ale je to iba zdanlivý pokoj, ale je to taký pokoj, že situácia síce nie je vyriešená, ale túžim už mať kľud. A preto vlastne tá žena v tom originálnom tarote, aj túto to máme, že má vlastne tie oči prelepené páskou a ona je vlastne kľudná a pokojná. Aj keď vie, že situácia nie je vyriešená, ale momentálne mne to prípada ako taká karta pauzy. A ten človek túži on v podstate potom, aby sa situácia medzi vami ukludnila. Je tu veľká túžba po nájdení nejakého balansu, po nájdení nejakej rovnováhy medzi vami, ktorú teda pravdepodobne je ťažké nájsť, alebo ten človek tu sám, podľa mňa, tie dva meče, dve mince, sám hľadá pevnú pôdu pod nohami a nevie presne, čo si má myslieť. No, tých strachov je tu veľmi veľa. Ono v podstate, jeho túžbou je aj sa prestať báť, áno? Keď to poviem, keď úplne takto to poviem, pretože je tu jednoducho niečo, čo nesedí. Proste, viete, král mincí je človek, ktorý naozaj chce mať kľud. Áno, keď to poviem takto. Chce mať kľud, alebo chce vedieť, čo je v jeho živote isté, na čo sa môže spoľahnúť, čo funguje, áno, kde je pokoj. A on potom naozaj túži, ale má pocit, že ohľadne vás, alebo možno vzťahu s vami, ten pokoj chýba a preto potom túži. Nehovorím samozrejme, že je to vaša chyba, ale toto je to, čo on vníma ako najväčšiu túžbu, aby sa to tak nejak celé zastabilizovalo a upokojilo. Napokon máme tu aj tú kotvu, to znamená, to je zase o takom ukotvení, o stabilite, o zastabilizovaní celej situácie medzi vami, kedy on nemusí sa báť. Áno, túži potom, aby sa prestal báť. To je rozhodne ono. Pokiaľ ide vlastne o tie strachy. Je tu veľký strach z toho, že či nie je už napríklad neskoro. Áno. Vyslovene by som ale povedala, vo všeobecnosti tento človek je plný strachu. Je ustráchaný ohľadne toho vášho spojenia, ohľadne toho vášho vzťahu. Ako to napokon dopadne, či tá situácia nejakým spôsobom nájde riešenie, pretože on naozaj má dojem, že niektoré veci, alebo na niektoré veci ohľadne vás môže byť neskoro. A bojí sa toho, že napríklad aj na ten nový začiatok, alebo keby tam nový začiatok prišiel, lebo mne to tak pripadá, že spolu nie ste, tak že je na to už neskoro, alebo či náhodou na to nie je neskoro, či náhodou ste už tie dvere nezavrela. Je tu veľa zmetku ohľadne vás, čiže to je presne to, čo som hovorila, že on tam nemá tú pevnú pôdu pod nohami, aj keď by som povedala, že po nej túži a on tu má veľa zmetku ohľadne toho, či vôbec sa to ešte dá. Má tú kartu súdu, áno, v tých strachoch. To znamená, že myslím, že si kladie otázky typu, či vôbec má u vás šancu. Či by to bolo proste pre vás možno dobré, keby sa do vášho života vrátil, pretože je tu veľa otáznikov, je tu veľa nevyriešených vecí. Pre niektorých z vás to môže byť aj o tom, že utieklo veľa času a jednoducho viete, ako to je, že potom sa to akoby nedá úplne ľahko vrátiť naspäť. A toto sú otázky, ktoré si kladie. Ale môže sa naozaj báť, že je neskoro. Môže sa naozaj báť aj toho, že keby vám, v podstate ako ona tu má to srdce na dlani, ponúkol to srdce na dlani, či by ste ho vôbec prijala, či je to niečo, čo vôbec chcete. Áno, čiže nečakala som, že sa tu rovno ponoríme do takýchto trošičku polodepresívnych nálad, ale tento človek tu má veľké pochyby. Áno, veľké pochybnosti sám o sebe, nie o vzťahu k vám, ale sám o sebe a o tom, či náhodou naozaj nie je neskoro a či náhodou to už nezbabral na dobro. Áno. Čiže
Pritom vlastne celým tým vašim výkladom sa linie jeho túžba po stabilite. Vlastne vidíte, tuto máte kartu stromu. Túžba po stabilite, po zakorenení, áno. Potom, aby aj on mal svoje možno bezpečné miesto, aby aj on mal svoje nejaké miesto, kde bude kľud, aby aj on mal svoju rajskú záhradu, ale zároveň bojí sa jednoducho, že akoby už nemal u vás šancu, alebo akoby on si to tak v podstate sám v sebe prehrával, že už možno naozaj na niektoré veci je už príliš neskoro. Čiže ja tu vidím pred sebou človeka, ktorý si prestal veriť. Áno. Toto je dôležité povedať, že on si tu prestal veriť. Možno aj v to, že tá situácia medzi vami sa zlepší. Že jednoducho prestal si v tom dôverovať. Pretože tie dva meče. On tu naozaj mohol byť dlhšiu dobu v nečinnosti. Dlhšiu dobu naozaj sa nemuselo nič odohrávať, respektíve možno bol slepý alebo tak nejak zaslepený v tom, aby jednoducho naozaj niečo urobil, a ono potom výsledkom je potom toto, hej, že vlastne situácia priam bezvýchodisková, alebo to je to, ako to on vidí. Ja, ako som spomínala na začiatku výkladu, mám tu aj kartičky s odkazmi, hodia sa sem, pretože oni sa vždy používajú na nejakú konkrétnu osobu, ktorú máte na mysli, alebo máme na mysli. Tak poďme sa pozrieť, čo by vám ten človek povedal, keby vám vlastne mohol povedať čokoľvek. Prepáč, potrebujem čas, sám neviem koľko. Mm-hmm. Viem, že patríme k sebe navždy. Toto je karta veľkňaza. Ono, pokiaľ ide o to, že potrebuje čas, neviem sa od začiatku zbaviť pocitu, ako som to začala vykladať, že on tu už akoby mal veľa času. Niečo s časom tu je, že už akoby utieklo veľa času. Spojil nás osud a ja nenamietam. Dvere máš u mňa otvorené. To by vám tiež povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Všetko karty Veľkej arkány. Zavolám ti nečakane. To je informácia pre tých z vás, ktorí napríklad čakáte. Čakáte na kontakt. Ozvem sa čoskoro, spoľahni sa. No, máte to tam potvrdené, tak ak náhodou čakáte na to, že ten človek sa vám ozve, alebo by ste si to priala, tak to tu máme. Dobre. Poďme sa ešte pozrieť na nejaké kartičky s odkazmi. Tak. Kiež by som bol k tebe úprimnejší, tak toto je človek, ktorý má pocit, že mal byť k vám úprimnejší. Bojím sa odmietnutia. Necítim sa pre teba dosť dobrý. Je tu rozhodne veľké premyšľanie nad vami, ale vidíte, necítim sa pre teba dosť dobrý. Zbavujem sa traum z detstva. Pre niektorých z vás tomu človeku naozaj mohlo brániť v tom nejakom posúvaní toho vzťahu jeho minulosť. Či to boli traumy z detstva, alebo v podstate čokoľvek to mohlo byť. Tak. Som tebou posadnutý a neviem ti odolať. Prvá myšlienka ráno, keď vstávam, patrí tebe. Niečo mi hovorí, že toto by mohlo byť vzájomné. Že vy to máte rovnako. Nerozumiem ti. Dobre. Ešte z týchto kariet. Hanbím sa za to, ako vyzerám. Ešte jednu kartičku s odkazom pre vás. Tak veľmi som sa bál povedať ti, že ťa ľúbim. Tak, možno tá najdôležitejšia, posledná. No, moje milé jednotky, tak toto je teda
dnešný váš výklad. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste pozerali. Samozrejme, prosím, zoberte len to, čo rezonuje. Ak máte pocit, že sa vás tento výklad týka, tak to môže byť pravda. Ale rovnako aj keď máte pocit, že jednoducho iba niečo z toho sa vás môže týkať, tak to je určite tiež pravda. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem. Samozrejme vám pripomínam, som tu pre vás na súkromné výklady kariet. Objednať odo mňa môžete tak, že kliknete na objednávkový formulár, ktorý sa nachádza priamo pod týmto videom a jednoducho ho vyplníte. Samozrejme, je to nezáväzné vyplnenie, pošlete mi ho a ja vám teda pošlem viacej informácií ohľadne výkladu. Ďakujem vám veľmi pekne, že objednávate súkromné výklady kariet. Som veľmi šťastná, že to stíham a že vám viem pomáhať a ďakujem vám naozaj za vašu priazeň, ktorá je dlhodobá a to si naozaj veľmi cením. Tak, ďakujem vám veľmi pekne. Končíme. Uvidíme sa zase čoskoro a ideme sa pozrieť na balíček číslo 2. Tak, dobrý deň, vítajte môj milý balíček číslo 2. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že sme sa tu teda samozrejme dnes zišli a stretli, že môžem pre vás robiť tento výklad kariet. Predtým, než začnem, ja si chcem ukradnúť jednu minútku a iba vám veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň, za to, že pozeráte moje výklady kariet, za to, že si objednávate súkromné výklady kariet. Naozaj si to veľmi cením. Rovnako dnes budem používať tieto kartičky s odkazmi. Ja si ich tu aj takto položím. Sú to kartičky s odkazmi, ktoré mám stále v predaji a môžete si ich objednať. V podstate vôbec nemusíte vedieť vykladať tarotové karty na tieto kartičky s odkazmi. Tie karty fungujú na princípe zachytenia aktuálnej energie človeka, na ktorého si myslíte. To znamená, zamiešate si karty a vyťahnete si, čo by vám ten váš človek chcel povedať práve teraz. Je to naozaj super jednoduché to, ako to funguje. Tých kariet je rovnaký počet, ako je tarotových kariet, rovnako každý odkaz reprezentuje jednu tarotovú kartu. Dostanete to aj ešte lepšie vysvetlené v takom manuáli na papieri, ktorý je súčasťou tých kariet, ale samozrejme vôbec nemusíte to brať do úvahy. To je len pre takých fajnšmekrov, ktorí vykladajú tarotové karty, tak si to budete vedieť spojiť s tými kartičkami s odkazmi. Tak, to je to, čo som vám chcela povedať a teraz sa poďme pozrieť na túžby a strachy osoby, na ktorú si myslíte. Tá osoba môže byť váš partner, môže to byť človek, ktorého poznáte, ktorým sa skrátka nejakým spôsobom zaoberáte. Takže poďme sa na to pozrieť. Máme tu tri poháre, máme tu pustovníka, máme tu kráľovnú mečov, takže aké sú túžby a strachy osoby, na ktorú si myslíte práve teraz? Máme tu eso mečov, máme tu 7 pohárov, dobre, poďme ďalej. Áno, teraz. Sedem mincí, 4 meče, kráľ palíc. Dnes použijem aj Lenormand kartičky, lebo veľmi sa mi osvedčili a sú veľmi užitočné v týchto výkladoch kariet. Aké sú túžby a strachy osoby, na ktorú si myslíte ohľadne vás, samozrejme. Takže poďme ešte na tie Lenormandky. Tak. Ja si myslím, že hlavnou túžbou tohto človeka vo vzťahu k vám je vás spoznať lepšie. Áno. Vy tu vystupujete v jeho očiach ako žena, ktorá je veľmi silná, ktorá je veľmi sebavedomá, ktorá ho nepotrebuje. Uvidíme, čo nám povedia kartičky s odkazmi. Ale tento človek by veľmi rád vás preskúmal hlbšie. Toto je celé o tom, že jeho naozaj veľkou túžbou ohľadne vás je spoznať vás hlbšie, spoznať vás do roviny, ktorú ste mu nikdy neukázala. Áno? Čiže nechce vlastne tento človek klzať iba
tak nejak po povrchu, áno. Ako tu máme tú trojku pohárov, ale on naozaj túži potom, aby zistil, aká ste naozaj a kto vlastne ste. Lebo túto vlastne, ako máme tých 7 pohárov, tak tam je evidentné, že tu máme ešte nejaký zmetok v tom človeku ohľadne toho, že podľa mňa vás nepozná alebo nepozná vás do takej hĺbky, ako by si možno prial. A toto je jeho veľká túžba, aby sa to zmenilo. Chcem vám povedať, že tento človek vás veľmi obdivuje. Obdivuje váš intelekt, vaše IQ, váš rozum. Obdivuje spôsob, akým premýšľate. A myslím si, že mne to skoro pripadá tak, že on má túžbu sa s vami radiť, áno, o veciach. Chcel by vám určite lepšie porozumieť. Podľa mňa si ani nie je istý tým, že vám akoby stačí, áno, jeho intelektom alebo jeho rozumom, ale chcel by veľmi v podstate sa dostať do vašej priazne, aby akoby sa mohol vami inšpirovať, áno. Čiže je tu veľký obdiv k vám, je tu také mierne dávanie na piedestál vašej osoby, kedy ho ohurujete nielen svojou krásou, ale proste tým, kto naozaj ste, aj keď ešte nevie, akoby, on iba vie, že cíti to, že ešte je tam toho veľa, čo by sa rád o vás dozvedel a ako vás spoznal. Teraz, jeho túžbou je rozhodne preskúmavať vzťah s vami ďalej a jeho túžbou, proste my tu máme ten prsten, to znamená, tento človek má túžbu posunúť alebo posúvať tento vzťah na ďalšiu úroveň tak, aby naozaj z toho bol zmysluplný vzťah, oficiálny vzťah. Áno, karta prstenia znamená naozaj ten oficiálny vzťah a toto je to, po čom ten človek túži, že on túži potom, aby ste spolu mali vzťah, ktorý jednoducho je oficiálny, aby to bol vzťah, ktorý naozaj niekam smeruje. Takže toto sú rozhodne jeho túžby. Tak, poďme teda ďalej. Poďme si rozprávať ďalej. Máme tu z anielských kartičiek. Získaj viac informácií. Áno, je to tak. On proste sa chce o vás dozvedieť čo najviacej. Pripadá mu to možno fascinujúce. Skúmať vás, skúmať vašu myseľ, skúmať vás, váš spôsob premyšľania, vaše nápady. A chce sa o vás dozvedieť viacej. To je zase jedna z tých jeho túžob. Pokiaľ ide o strachy, čoho sa tento človek ohľadne vás bojí, takže myslím si, že jeden z tých strachov je rozhodne to, že to medzi vami skončí. To znamená, že tých 7 minci, 4 meče, to sú naozaj karty pauzy, karty zastavenia, toto sú väčšinové karty rozchodu, kedy jednoducho to nevyšlo. Máte tu aj ten kríž, čo to potvrdzuje. Čiže myslím si, že najväčším strachom ohľadne vás je to, že by to mohlo skončiť. Je to niečo, čo ho, by som povedala, desí. Aj s tou kartou diabla, jeho to naozaj môže stresovať. Ale dokonca by som povedala, že je to vec, na ktorú veľmi myslí. Áno? Veľmi myslí, že si vás možno nedokáže udržať. Áno, máme tu 9 minci, vy sa pozeráte inde. Čiže jemu je už teraz jasné, že máte akoby návrh v tom vzťahu, že buď viete niečo viacej, buď ste šikovnejšie a krajšie a niečo. A on naozaj ten strach, jeho strach vlastne spočíva v tom, že by to mohlo niekedy skončiť a že by proste ste od neho odišla. Tá žena pozerá na ten kríž, čiže ona dáva s Bohom, ona akoby niečo pochováva, v tomto prípade ten vzťah. A toto je vlastne ten strach toho muža, že nejakým spôsobom by to mohlo medzi vami skončiť. Máme tu vlastne odmeň samu seba. Proste on si je dobre vedomý toho, že vy ste žena, ktorá dáva samu seba na prvé miesto a on dobre vie, poviem príklad, aj to, že keby napríklad niečo pokazil alebo sa k vám nejak zle zachoval, že vy by ste bez mihnutia oka odišla alebo odmenila samu seba, to znamená dala samu seba na prvé miesto a v podstate by si ani neškrtol, čo ho teda samozrejme stresuje, poviem tak, jak je.
Tak, ja tu mám, ako som hovorila na začiatku videa, mám tu aj kartičky s odkazmi, ktoré sa nám hodia v tejto vašej situácii, lebo ideme teda vlastne, alebo rozprávame sa o človeku, ktorého poznáte, jeho túžby a strachy, tak poďme sa pozrieť aj na jeho odkazy, čo by vám vlastne ten váš človek odkázal, povedal práve teraz v tejto situácii. Túžim mať s tebou dieťa, budeš skvelá mama, tak toto som nečakala, že začneme takto, ale máte to tam. Som nahnevaný, to bude tiež pre niekoho, pre niektorých z vás, môže, nemusí to súvisieť s vami. Ja tu nejaký extrémny hnev na vás určite nevidím v tých tarotových kartách. No, chcem sa s tebou milovať na gauči aj v posteli, v kine, aj u teba doma, takže má to premyslené, palec hore teda dávame mu. Dobre. Chcem sa pohnúť ďalej, udobríme sa. No to bude pre niektorých z vás, kde prišlo k nejakému nahnevaniu sa. Ach, aké krásne sú naše rána. Čiže v prípade, ak ste proste s týmto človekom zažila aj ráno, tak to je to, čo by vám chcel povedať, odkázať, že na tie vaše rána doteraz myslí, myslieva. Áno? Tak, poďme sa pozrieť na ďalšie kartičky s odkazmi, čo by vám ten človek povedal, odkázal práve teraz, keby mohol. Nepodceňuj ma. Veríš mi? Tak, taká skôr rečnícka otázka. Nie som pripravený na vážny vzťah. Dobré. Všetko na tebe je úžasné a neodolateľné. Dobre, pozrieme sa ďalej. Stojím si za tým, čo som povedal. No, tu sa nám samozrejme vždy, keď sa vlastne tie karty vykladajú pre kolektív, tak sa nám tu prelínajú rôzne príbehy. Toto je pre tých z vás, kde je ten človek nahnevaný, stojí si za tým, čo povedal, ale zároveň by už sa rád udobril. Zahrávaš si so mnou. Dobre. Povedz mi, čo sa stalo. Predtým všetko dalo sa. Je pre mňa bezpečnejšie o tebe iba snívať, bojím sa k tebe priblížiť. To je tiež odkaz pre niektorých z vás. Tak, moje milé jednotky, dvojky, pardon, ano, dvojky. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za to, že ste pozerali tento výklad túžby a strachy osoby, na ktorú si myslíte. Povedala by som, že tento človek naozaj po vás túži. Sú tu naozaj, ja by som povedala, že je tu také akoby naozaj také vážne premyšľanie nad vami. Už tie mečové karty hovoria o určitej serióznosti, ale teda, ako sme videli, prelínajú sa nám tu príbehy aj ohľadne toho, že niekde to akoby pravdepodobne hapruje s tou kartou, som nahnevaný a tak ďalej. Ale každopádne, ja vám teda budem držať palce, aby sa vám darilo vo vašom súkromnom živote, aby to išlo podľa vašich predstav. To je vždycky fajn, keď sa darí a samozrejme nezabudnite, že ja som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Robím väčšinou formou troch otázok, ale v prípade vážneho záujmu sa dá so mnou spojiť aj cez WhatsApp, kde konzultujeme tvárou v tvár a ja pre vás hodinu vykladám tarotové karty. Stihneme až do 20 otázok, takže to je naozaj veľmi nahustené a ja z toho potom robím videozáznam pre vás. Takže určite, kto má vážny záujem, môžeme sa aj takto dohodnúť. Objednávkový formulár, ako sa odo mňa objednáva výklad kariet, je uvedený pod týmto videom. Stačí na ňo kliknúť a vypísať, prípadne napísať na môj mail naplnenyvzťah@gmail.com. Som tu pre vás a rovnako ešte som vám chcela teda poďakovať za vašu priazeň. Budem rada, ak mi napíšete komentár alebo dáte mi like, ak sa vám video páčilo. Veľmi ma to poteší a budem sa teda tešiť ja ešte na vás určite tento týždeň s novým videom. Tak ahojte, prajem vám krásny deň a uvidíme sa čoskoro.
Ahojte a vítajte všetci a všetky, ktorí ste si vybrali balíček číslo 3. Toto bude váš výklad. Ideme sa pozrieť na túžby a strachy osoby, na ktorú si myslíte práve teraz. Budú to túžby a strachy tej osoby v rámci vás, áno? Čiže po čom túži, čoho sa bojí ohľadne vás? Skúsime jednoducho sa bližšie pozrieť na toho vášho človeka. Môže to byť váš partner, môže to byť osoba, na ktorú myslíte jednoducho. Ono, v podstate to môže byť ktokoľvek. Samozrejme, nezabúdajte, prosím, že je to kolektívny výklad. Budú tu veci, ktoré sa vás budú týkať. Možno to bude aj celý ten výklad, kto vie, alebo to môže byť iba niečo z toho. A teda aj tak je to v poriadku, lebo vždycky, vlastne to, ak ma sledujete, tak viete, že najpresnejšie sú súkromné výklady kariet, lebo samozrejme tam je to iba o vás, pre vás, áno, tam sa nemieša ďalších tisíc alebo tisíce ľudí alebo tisíce energií, ktorí tiež majú do toho čo povedať v týchto kolektívnych výkladoch, takže to je len informácia pre vás. Ja teda budem dnes používať aj moje kartičky s odkazmi, lebo sa nám jednoducho hodia k tejto téme, nevždy sa hodia, ale keď máme na mysli nejakú konkrétnu osobu, tak ich budem používať. Pre tých, ktorých nepoznáte, sú to moje kartičky s odkazmi, ktoré sú stále aj vlastne v predaji. Môžete si ich objednať na mojom e-maili naplnenyvzťah@gmail.com. Tých kartičiek s odkazmi je rovnaký počet, ako je tarotových kariet. Vlastne každý ten odkaz reprezentuje jednu tarotovú kartu. Ešte to máte bližšie popísané vlastne na papieri, ktorý je súčasťou tých kariet. Je to pre takých fajnšmekrov. Samozrejme, na tieto kartičky s odkazmi nemusíte vôbec vedieť vykladať tarotové karty. Oni fungujú na takom princípe, že ich jednoducho zamiešate, vytiahnete jednu kartu alebo karta vypadne a to bude ten odkaz tej osoby, na ktorú myslíte, jeho odkaz pre vás práve teraz. Tak nejak to funguje, takže poďme sa ale pozrieť už na túžby a strachy osoby, na ktorú myslíte vy práve teraz. Takže ideme na to. Ja si miešam karty a idem ich vyťahovať. Takže máme tu kráľa palíc, máme tu kartu svet, máme tu kráľovnú palíc, tak to nám veľmi pekný párik vyšiel. Aké sú túžby osoby, vašej osoby ohľadne vás? Dobre. Tri meče, áno. Poďme sa pozrieť ďalej. Tak. Poďme pozrieť tie strachy. Máme tu mesiac. No to je vyslovene karta strachu. Takže to sedí. Máme tu páža palíc. Zase. Tri meče. 9 palíc, knieža pohárov, áno, máme tu panovníčku, ešte si zoberiem Lenormand kartičky, ktoré sa mi osvedčili, lebo sa s nich dá dobre čítať veci, takže máme tu pána, máme tu ľalie, kľúč, máme tu myši, Takto. Dobre. Celkovo by som povedala, na čo ten váš človek myslí, tá vaša osoba, že je vás tu akoby príliš veľa v tomto vzťahu. Dobre. Toto je to, čo sa tu linie celým tým výkladom, kedy tá vaša osoba, ten váš človek, osoba, na ktorú myslíte, on tu vystupuje ako kráľ palíc. To znamená, že osoba dynamická, vie si poradiť, vášnivá. A veľmi je pekné na tom to, že vy tu vystupujete ako kráľovná palíc. Čiže vy ste pár. Ste pár, vystupujete tu proste ako dvaja, ktorí sa našli. Medzi vami je ten svet, čo ale teda znamená naozaj, alebo môže znamenať aj to, že ten človek je od vás ďaleko. Zároveň to ale znamená to, že vy ste pre neho celý svet. A toto je tá túžba jeho srdca, kedy on naozaj túži potom byť s vami tak nejak pravdivo. Ten kľúč od jeho srdca patrí k vám. To je pre mňa bez debaty. Ale sú tu komplikácie. Tuto v raji nám nastali komplikácie, lebo tá túžba toho vášho človeka je jednoducho taká, aby ste si vybrala jeho. Áno, pozrite sa na to.
my tu máme tri meče a tu máme osobu, ktorá je tu tak nejak navyše. To je kráľ pohárov, ktorý je vedľa vás. Môže to byť váš oficiálny partner, môže to byť nejaký partner, proste je to niekto. Niekto jednoducho tomu človeku, na ktorého sa pýtate, stojí v ceste. Ten človek mu stojí v ceste, aby ste boli spolu. Lebo traja sú dav. Traja sú už dav. Traja nie sú pár. A toto je vlastne problém tohto vzťahu. Samozrejme, ak ste pán, ktorý pozerá toto video, tak si to prosím celé otočte, napasujte si to na seba. Ste vy jeden muž a sú tu jednoducho dve ženy. Áno, ale vlastne z pohľadu ženy sú tu dvaja muži a ten muž, na ktorého sa pýtate, tu má jednoducho soka v láske a jemu to vadí, pochopiteľne, a chcel by byť pre vás ten jediný. Čiže tá jeho túžba je naozaj to, aby ste si vybrali jeho, aby proste, vidíte, tuto máme tie myši a nikto nechce myši v dome a to je to, čo proste on nechce. On nechce, aby proste tu prichádzalo k takýmto zraňovaniam, zraneniam, nedorozumeniam, áno, kedy vlastne je tu príliš veľa ľudí na to, aby to mohlo klapať. Áno, toto je vlastne to, čo si ten váš človek myslí. A túži byť s vami, ale túži, aby tam neboli nejaké ďalšie osoby do toho zainteresovaní. On je pripravený. Toto je jeho túžba a možno túži aj potom, aby ste aj vy bola pripravená na neho, aby tam neboli žiadne nejaké dilemy, áno, aby sa netrebalo nejako stále do nekonečna rozhodovať. Pozrite sa, tie tri meče tu máte dvakrát, takže zároveň tie tri meče v tomto vašom výklade a v tomto vašom ponímaní znamenajú jeho veľký strach z toho, že mu zlomíte srdce, pokiaľ teda sa tak už nestalo. Ale je to naozaj, naozaj veľký strach z toho, že v tomto vzťahu s vami by mohol stratiť samého seba. Áno. Čiže vlastne tam je to veľké ublíženie. Tam je to, kde on sa cíti veľmi neistý, do akej miery vlastne je pre neho dobré sa nejako citovo angažovať alebo citovo interesovať. Proste bojí sa jednoducho, že nebudete jeho žena. Áno, pozrite sa, tá panovnička je tu ešte aj tehotná, ale on sa skrátka bojí, že v tomto vzťahu ťahá za kratší koniec a že si ho skrátka nevyberiete. Túži potom, aby ste boli spolu. Jeho veľký strach je v tom, že sa zraní, že jednoducho, aj keď bude vytrvalý, aj keď do toho dá všetko, že to jednoducho stačiť nebude a že vy budete s niekým iným. To je jeho najväčší strach, ktorý ja tu teda naciťujem. Pozrieme sa ešte. Wow. Máte tam nejakú minulosť. Nechaj svoju minulosť ísť, ale toto je jeho strach. To znamená, že tam je naozaj niekto, kto akoby možno stál vám dvom v ceste. Môže to byť aj váš bývalý partner, ale je to nejaká osoba, ktorú on tu vníma veľmi silne, že je pri vás, že je na vás naviazaná. Možno vy ste na ňu, možno sú tam proste nejaké záväzky, že sa to nedá len tak ľahko oddeliť, ale bojí sa proste tej vašej minulosti. Bojí sa toho, že možno vy nebudete akoby vedieť tú vašu minulosť pustiť. Áno, že tá minulosť stále bude nejakým spôsobom prenasledovať vás a jeho. A on tu doslova s tým mesiacom má veci, ktoré ho prenasledujú, áno, ohľadne vás. Čiže je tu veľa naozaj zranenia, ublíženia, možno na oboch stranách, ale tento človek bojí sa zlomeného srdca a zároveň sa bojí nejakým spôsobom fungovať v takomto zvláštnom trojuholníku, lebo tu nejakým spôsobom pre vás, čo ste si vyťahli tú trojku, ten trojuholník tu je. To bol výklad. Takže toto je to, čo tu vidím. Ja sa teraz idem pozrieť na to, lebo ako som spomínala, dnes sa nám tie kartičky s odkazmi hodia, pretože vlastne ten človek vám môže niečo prostredníctvom tých kariet s odkazmi odkázať. Tak poďme sa na to pozrieť, čo by vám povedal, odkázal práve teraz. Si to ty. Stále si to bola iba ty. Dobre. Čo ešte? Čo vlastne chceš? No, si môj anjel na zemi, 14.
Tarotová karta číslo 14, Veľké arkány. Mám obrovský strach a bojím sa milovať. No. No, stále ťa veľmi obdivujem. Na sieti ti to svedčí. Takže pre tých, ktorí ste premyšľali, či tento človek sleduje vaše sociálne médiá, ak teda nejaké máte verejné, tak odpoveď je áno, samozrejme áno. Poďme sa pozrieť ďalej, čo by vám odkázal, keby vám mohol odkázať čokoľvek. Túžim po tebe. Tak. Viem, že som ti ublížil. Bojím sa, že je príliš neskoro. Čo by vám odkázal ešte, keby vám mohol odkázať čokoľvek? Chcem ti veľa vecí vysvetliť, ale neviem ako. Neviem ani, či to dokážem. Tak. Záleží mi na tebe, ale nebola si mojou prioritou. Prepáč. Dobre. Pozrieme sa ešte ďalej. Mám zlomený hlas. Nenachádzam slov. Neviem, čo si mám o tebe myslieť. Chcem mať s tebou dieťa. Si tá pravá. Prečo si ma musela takto opustiť? Pre niektorých z vás prišlo tu k odlúčeniu a nie ste spolu. Nesklam ma, prosím. Tak, to je posledný odkaz osoby, na ktorú ste si mysleli v tomto výklade. Tak, moje milé trojky, ja vám teda veľmi pekne ďakujem za to, že ste pozerali, veľmi si to vážim. Hovorím, je to kolektívny výklad, môže sa vás to týkať, nemusí, je to vždycky veľmi, je to individuálne, ale myslím, že všetci, ktorí pozeráte tento videokanál, ste určite intuitívne založení a viete si vlastne vyhodnotiť, či ten výklad by mohol byť o vás alebo nie. Takže zoberte len to naozaj, čo s vami rezonuje, čo sa vás týka. Tak, ja vám teda veľmi pekne ďakujem, samozrejme pre tých z vás, ktorí sa chcete so mnou spojiť na súkromný výklad kariet, je to samozrejme možné. Väčšinou robím formou videovýkladu na 3 otázky, ale samozrejme výklad vám viem napasovať aj na mieru, už akokoľvek by ste to potrebovali. Môžete si vlastne v linku pod týmto videom prečítať všetky moje služby, všetko, čo ponúkam, všetky moje napríklad aj produkty, ako sú tieto kartičky s odkazmi alebo najnovšie mám manifestačnú sviečku, pokojne si to pozrite. Budem len rada a samozrejme budem sa na vás tešiť čoskoro s ďalším výkladom kariet. Ahojte a prajem vám pekný deň. Dovidenia.